Nazdar, čiže vítam ťa u tohto videjka a dneska si spolu otvoríme tento krásny MacBookík. Ide o MacBook Pro s procesorom M4 Pro. Poďme sa na neho patrne pozrieť. Ideme ďalej. Z tejto strany vidíme túto klasickú Appleáckú šípočku. No. Krásne sa nám tu otvorilo. Tu ho máme. Krásavca. Úplne nádherná krabica, ako to už býva u Apple zvykom. Je popravde ťažší, no teda tá krabica je ťažšia, ako som očakával. Poďme sa teraz pozrieť na hlavnú hviezdu tohto videjka. To pekne si ho prevrátim. Normálne sa začínam triasť. To pekne to pílne vo. Teraz takto pretočíme. Ako inak, neskutočne satisfying. Teraz sa na ňo môžeme takto krásne pozrieť. Vtiahnem ho teda jednou rukou, ako by to teda malo byť možné. Áno, krásne takto vybehol. Akože nebudem klamať, je fakt ťažší, ako som si myslel, ale není to ako hrozne ťažký zase. V balení máme takýto krásny čierny látkový kábel na USB-C a na MagSafe, ktorým sa tento MacBook bude nabíjať. Nejaký ten letáčik, príbalok ako vždycky. Ako inak, ideme sa na to pozrieť. Nejaký ten návodík. Taká blbosť. A počkaj, to je... Ne, to není všetko, či? Dobre, vyzerá. Tu je normálne, neviem ako to vidno na kamere, ale tu je normálne len tak hrubý kusisko ničoho, aby to proste vyzeralo fakt huge. To som síce nečakal, ale tak čo už. Okrem teda kábla, aby sme sa teda mali čím nabiť, tak je tu aj takýto veľký brick. Akože je fakt robustný, hmotnosťou vyzerá dobre, pevne, naozaj kvalitné plastové spracovanie. Hej, je to plast, samozrejme. Som z toho celkom aj prekvapený, lebo keď si porovnám to s notebookom, ktorý som mával donedávna, tak ten mal tú klasickú veľkú cihlu, čiže to je celkom privítaná zmena. A wow, úplne nádherná, takáto lesklá nabíjačka s matným jablčkom. Teraz si ale necháme teda asi miesto. Malo by to si teda jednou rukou, si to budeme ešte pridržať. Wow. Akože takto to vyzerá. Vidno, že sa na neho lepia otlačky ako šialené. Ale že wow. Wow, vyzerá úplne nádherne. Ten leštený hliník, myslím, že to je hliník, vyzerá fakt krásne. Wow. Máme takto lesklé jablčko, ktorého sa nejdem chytať, lebo pekne vidno, a keď sa už dotknem len toho zvyšku brúseného, tak to tam zanecháva otlačky ako bláznivé. Ale je naozaj krásny. Poďme si ho zapnúť. Jednou rukou samozrejme. Už nás takto krásne fešáčik privítal. Dostali sme welcome screenu, čiže ahoj, hello, poďme si ho spolu naštartovať. V najvyššom miese tie farby vyzerajú krásne, akože na hornej kamere to moc nevidno, ale ten rozdiel medzi akože pozadím, farbami jeho a tou bielou je fakt krásny. Čiže za mňa to taký najkrajší monitor, aký som asi videl, alebo respektíve screen. Stavíme si teraz Touch ID.
No zatiaľ keď sa mi to tu nastaví, tak by som rád povedal nejakých mojich pár postrehov. V minulosti som mal možnosť vyskúšať si len na chvíľočku R-kovú klávesnicu a tá sa mi moc nepáčila. Neviem, či to je taká istá, ale z nejakého na mňa pôsobí trošku lepšie, možno to je tým, že ešte nová, ale je trošku väčší ako som čakal. Fakt som čakal, že tá 14, tým, že to je tá menšia varianta, bude naozaj maličký, ale príde, aspoň pre mňa je fakt akurát. Tvrdím po tom, čo som donedávna používal 15,6 Windowsový počítač. A toto je príde naozaj akurát, keďže ten notebookčík má fakt tenulidinké rámčeky. Ale to by bolo asi ku unboxingovaniu všetko a my sa poďme na to pozrieť do ďalšej miestnosti. A na čo konkrétne? No predsa to obrovské tlačítko pod videom s názvom Odber, na ktoré si ešte neklikol. A ak tak urobíš, tak mi pomôžeš pri tvorbe nových videí a ak ešte k tomu klikneš aj na zvonček, tak ti aspoň je druhá časť, kde sa detálnejšie pozriem na tento krásny MacBookík. Ja ďakujem, že si ostal až do konca a zatiaľ sa maj.